No priatelia, máme tu RENAULT SCENIC 7-miestny 1.9 DCI z roku 2010, ktorý má nabehaných nejakých, myslím, že 150 000. Kde sa to tu prepína? Litro, distanza. A musím to poprepínať, nebudem to za jazdy robiť. Veľmi príjemné autičko, priatelia. Rodinné, žlté štepovanie, čo sa mi úplne že extrémne páči. Takže trošku detailné video aj z jazdy. Prejdeme po nejakej jame. Nič nebúcha, netrieska, neklepe. Takže toto je ďalšie predajné video. Přátelé, RENAULT SCENIC 7-miestny 1.9 DCI. No a uvidíme sa pri ďalšom videu, priatelia.